Krásne dobré ránko vám prajem. Poďme sa pustiť. Recording in progress. Tak ešte raz. Krásne dobré ráno. Vidím, že sa už prihlasujete. Tak, poďme sa pustiť do dnešnej témy a to je, ako si stanovovať ciele a plánovať, aby sme ich splnili. Teraz nevypínaj, pretože o čo ide? Ide o to, aby sa ti nestalo opäť, že ty si v januári naplánuješ veci na rok, čo by si chcela dosiahnuť, kde by si chcela byť, ako by to malo vyzerať a nakoniec v novembri alebo v decembri zistíš, že z tvojich 10 vecí není ani jedna splnená, že toto si nestihla, toto sa nedalo, na toto si nemala čas. A vlastne o to ide. O to ide naučiť sa správne plánovať, aby to, čo chcete dosiahnuť, to, čo chcete mať, sa naozaj aj splnilo. A nie je to také ťažké, ako to možno príde, pretože keď si k tomu naozaj v kľude sadnete a si tak pozriete na to, čo naozaj chcete, po čom naozaj túžite, tak sa vám tie ciele splnia. Ja stále hovorím, že kto nemá plán na úspech, tak má už predurčený neúspech. A preto je to naozaj veľmi dôležité. Vy nemusíte teraz mať 1500 vecí, nemusí sa to jednať len kariéry, pretože nie každý má takúto kariérnu ambíciu a chce niečo dosiahnuť, čo sa týka pracovného života. Ale máme aj súkromné ciele, máme aj osobné ciele a preto poďme sa na to pustiť. Teda do toho pustiť. Čo je dôležité, alebo také najdôležitejšie je uvedomiť si, že čo presne chcete. Čo chcete a naozaj to konkretizovať. Dávam rovno príklad. Tie, ktoré ma poznáte, počúvate, viete, že ja dávam príklady veľmi rada, aby ste si to vedeli objasniť. Kedysi, keď som bola mladšia, tak som veľmi chcela žiť niekde pri mori. Hej? Proste taká tá túžba žiť pri mori a proste užívať si to. Hej? Problém je, že ja som vtedy nerozmýšľala nad tým, pri ktorom mori a ako to má vyzerať. A skončila som nakoniec pri Severnom mori, kde bola zima, kde voda bola tak studená, že som 2 roky do nej ani nešla. Potom som to brala tak ako výzvu, že budem otužovať, takže more, do ktorom som sa chcela pravidelne kúpať pri slnku, bolo studené a bolo pre mňa ako otužovací program. Takže splnil sa mi sen, že som žila pri mori, na ostrove. Dokonca ja som tak chcela, ja som vždy hovorila, že tak niečo ako Mallorca, hej, že nie je to ďaleko zo Slovenska, je to taký ostrov, taký menší ostrov, ale taký zaujímavý ostrov a proste má to byť pri mori. Ale mňa vôbec ani len nenapadlo, že môžem skončiť niekde hore na severe, pri Severnom mori. A proste, no splnil sa mi sen, ktorý bol zle zadefinovaný. Takže tým vám chcem povedať, ak máte nejaký cieľ, alebo po niečom snívate, túžite, nezahadzujte to. Ono možno sa to nesplní tento rok, hej, sú také veľké ciele a potom sú malé ciele. A tie, ktoré sú veľké, tak naplánujte si ich tak, porozmýšľajte nad tým, ako chcete, aby boli, však určite poznáte rôzne visual boardy, rôzne techniky na YouTube, hoci kde si viete stiahnuť videá, ako na to. Nehajte si veľké ciele. My sa ideme baviť o tohto ročných cieľoch, aby vám to vyšlo, aby ste zase v decembri neposúvali veci na nový rok, na január, a aby ste boli sama spokojná so sebou. Pretože ak vy máte nejaký cieľ, ktorý si nesplníte, tak ničíte vlastné sebavedomie. Máte pocit, že ste nedisciplinovaná, že ste neschopná a príde taký nával veľa negatívnych vlastností alebo také negatívnej energie, ktorá vám naozaj neprospieva. Takže poďme sa na to pozrieť, aké ciele máme a čo môžete s tým robiť, hej? Máme pracovné, súkromné a osobné ciele. Takto by som to dala do 3 skupín, aby ste aj vy takto rozmýšľali nad tými 3 skupinami. Vždy je dôležité, aby keď plánujete ciele, aby vaše ciele boli tie, čo vy chcete mať. Ja vám ukážem hneď fotku, možno to vidno aj tam. Ja som si hneď zobrala visual board, aby ste to videli. Toto je už 2 roky starý. Robila som to v 22. takže v podstate 3. rok, ale tento rok príde nový. Ale chcela som vám ukázať. Tu ako vidíte je auto. Hej? Je to biely Mercedes, ani len netuším, aká trieda. A ja veľmi chcem Jeepaka. Proste chcem Jeep, ktorý sa môjmu mužovi nepáči a nejako si ma donútil k tomu, aby som išla do limuzínovej triedy Mercedesu.
To auto je tam 2 roky a keď som sa chystala včera na tento live streaming, tak mi normálne došlo ľudia, že mne to auto urití. To auto vyzerá podobne ako máme teraz, len je v bielej farbe, pretože ja chcem toho Jeepaka v bielej farbe. Ale nie je to ten Jeepak, čo chcem. A preto mne je úplne urití, že či raz to auto budem mať, alebo nebudem mať. Nehala som si ovplyvniť svoj sen, mať nové auto za nejakú ideu môjho muža, pretože ja neviem, z nejakých technických, motorových a neviem akých aspektov je to auto výhodnejšie ako to, čo ja chcem, hej. Pretože to auto, čo ja chcem, stojí okolo 150 000, hej, keď rátam tú výbavu a proste, ale mi nejde ani o to, že aké drahé, alebo tak. Ja viem, že má byť biele a ja viem, že to má byť Jeepak. Ale môj muž mi vysvetlil, že je to neprakticky, neviem čo, tak ja som zmenila svoj sen, alebo ten cieľ, čo mám na niečo, prispôsobila som to jemu. A to neberte teraz v zlom alebo niečo také, ale koľkokrát my prispôsobíme to, čo my chceme nejakému tomu našemu partnerovi, rodinnému príslušníkovi, lebo niekto nám odôvodní a vysvetlí, prečo náš sen a náš cieľ nie je ten správny. A to je tak brutálne si uvedomiť, že koľkokrát vlastne my potom ani nemáme potrebu to splniť. My potom naozaj mi je úplne urití, že či mám toho Mercedesa v bielej farbe, alebo nie, pretože podobné ako naše auto, máme teraz limuzínu, hej, ako limuzínový štýl, alebo ako by som to nazvala. Takže je v podstate takisto pohodlné, je také isté, len pre mňa zvonku je biele, hej, a vôbec ma to neláka. Takže tento rok pôjde môj Jeepak na môj visual board a už sa, vidíte tú radosť? To je proste, ja sa teším ako malé decko, lebo ja viem, že ty kokso spravím všetko preto, aby som raz sedela v tom Jeepaku. Tamto auto bolo asi všetko preto, aby manžel mnou sedel. Takže chápete, toto je to, prečo keď si budeš tie ciele stanovať, naozaj musia byť tvoje. Pretože keď sú tvoje, tak tam ide úplne iná radosť, úplne iná eufória, úplne iná energia, ako keď máš nejaký obrázok na visual boarde, ktorý ti je jedno, hej? No a poďme sa pustiť do tých. Ideme si to trošku rozobrať, aby ste to vedeli si naplánovať. Pracovné. Dajte si ciele. Babi, nemusí byť veľa cieľov, hej? Ale dajte si ciele, čo chcete tento rok získať. Napríklad, ja neviem, chcete mať mesačný obrat každý mesiac 10 000 eur. Neviem, či je to veľa na Slovensku, čo sa týka kozmetiky, príde mi to totálne reálne, ale neviem, hej. Nechcem niečo preháňať alebo tak, ale dajme si, že 10 000, aby sa to dobre robilo, hej. Máme 20 pracovných dní. Počkaj, to prídem potom k tomu, ako to naplánovať. Dajme tomu, máme pracovné, že chcete dosiahnuť mesačný obrat 10 000 eur klasickou kozmetikou, myhalnicami a týmito procedúrami, pretože samozrejme procedúry, ktoré sú permanentný make-up a tak ďalej, sú podstatne vyššie cenovo, ale to neznamená, že tých 10 dosiahnete, pretože potrebujete pravidelne novú klientelu. Potom máme nejaké súkromné sú, alebo ja neviem, počkajte, pracovné, dajme tomu 10 000 eur chcete dosiahnuť, alebo chcete mať nejakého zamestnanca, alebo chcete robiť, ja neviem, o 20% menej, to znamená, že o 2 hodiny menej denne, ale za rovnakých podmienok, to znamená, že za rovnakého obratu, ako ste mali doteraz. Aj to je cieľ, hej? Takže záleží od toho, že čo chcete, ako sa vám to prispôsobí. Pretože vaše pracovné, súkromné a osobné ciele by mali vytvárať spoločný jeden celok, ktorý sa medzi sebou nebije. Lebo ak sa vám budú ciele medzi sebou byť, to znamená, že nebudete môcť dosiahnuť ani jeden, ani druhý, pretože spolu nepasujú. Takže poďme na to. Súkromné ciele môžu byť, ja neviem, ísť 2-krát v tomto roku s rodinou na luxusnú dovolenku. Venovať sa partnerovi, nájsť si partnera, ja neviem, kúpiť si auto, hej, môže byť hmotné, nehmotné, proste také, aké vám najviac vyhovujú. No a potom sú to tie osobné, a to sú osobné, ktoré sa vás týkajú. Napríklad chcete si zlepšiť zdravie, pretože vás chrbát bolí v práci a už proste nechcete, aby to tak bolo. Alebo chcete, ja neviem, schudnúť 10 kg, hej, tak to sú také osobné, ktoré sa týkajú čisto len vás a neovplyvňa nikoho iného, len váš život a váš vnútorný pocit. No a teraz ako na to? Ak chcete napríklad schudnúť 10 kg, hej, je to v podstate za rok necelé kilo mesačne. To je tak reálne, že nemusíte ani veľa robiť, ani veľa meniť.
ale dajme tomu, poviete si, budem piť viacej vody za deň, neviem ako máte hydratáciu, budem piť viacej vody, budem jesť, dajme tomu, sladkosti len cez víkend a nie každý deň, hej, pretože neviem, či to vy tak máte, ale ja viem, že v salóne som koľkokrát pomedzi zákazničky, lebo som už bola hladná, nemala som kedy jesť, tak viem, že som tam mala vlastne takú misku s čokoládkami, cukríkmi, blbostiami pre zákazničky, ktoré som len ja vyžierala. Takže napríklad, že nebudete toto jesť, hej, že si dáte, alebo že nebudete po 20. hodine jesť. Proste nájdete si ten nejaký spôsob, alebo si poviete, že OK, fitko ma nebaví, nerada cvičím, tak každý deň spravím 10 000 krokov. Nájdete si niečo, čo reálne sú nejaké 2-3 malinké zmeny, ktoré vy môžete spraviť na to, aby ste dosiahli tento cieľ na konci roku. Potom tie súkromné boli, že dajme tomu 2 luxusné dovolenky s rodinou. OK, takže keď chcem 2 luxusné dovolenky, ja neviem, dajme tomu ste 2 dospelí, 2 deti, hej, dovolenka vychádza 8 000. Sú to 2, takže je to 16 000, to znamená, že musíte spraviť zhruba nejakých 1500 eur mesačne viac, aby tieto dovolenky boli možné. Hej? A teraz rozmýšľajte, 1500 eur, ako ich dokážete spraviť, aby ste ich mali. Hej? Môže to byť, buď si vymyslíte nejaký pasívny príjem, ktorý môžete spraviť, alebo spravíte niečo extra vo svojom salóne, čo vám prinesie tento príjem mesačne. Hej? Že proste záleží naozaj od toho, aké možnosti máte a akým smerom sa otvárate, pretože každá sme v inom bode, každá máme iné predstavy a niekto, kto momentálne otvoril salón a má tam, ja neviem, mesačný obrat 4 000, tak je mu ťažko ísť 2-krát do roka na dovolenku za 16 000, ale zároveň nie je to nemožné, pretože my máme také množstvo možností momentálne na svete. Ja som to hovorila akurát v pondelok vo webinári, že je neskutočné, aké možnosti máme, čo všetko sa nám ponúka, naozaj stačí len si to zobrať v dnešnej dobe. Takže naozaj nemusíte bojovať pre niečo, aby ste to mali, ale zoberte si to, aby ste to mali. No a potom pracovné, že dajme tomu, chcete tých 10 000 eur spraviť mesačne, budete robiť 20 dní týždenne, takže to znamená, 20 dní mesačne, to znamená, že musíte 500 eur spraviť obrat denne. A teraz, keď si to prepočítate, že ja neviem, dajme tomu ste len 8 hodín v robote, to znamená, že musíte spraviť nejakých 60 až 70 eur na hodinu. A už to nie je také hrozné. Či? Keď si zoberete, že z 10 000 mesačne, zrazu pri normálnom 8-hodinovom pracovnom dni musíte spraviť len nejakých 60-70 eur za hodinu. A to nie je také zlé, lebo napríklad si zoberte, hej, na kozmetike, myslím si, že toto je taká normálna cena, takže to určite dáte, ale si zoberte, keď predĺžujete myhalnice, hej. Dajme tomu, že doplnenie myhalnic stojí 40 eur, hej, a máte ich doplnené za hodinu. Tým pádom vám chýba ešte nejakých 20 eur. Vy môžete predať nejakú penu k tomu, vy môžete predať nejakú procedúru doplnkovú na obočie, vy môžete robiť kombinované balíčky, aby ste sa dostali na túto sumu. Proste rozmýšľajte, ako je to možné, aby ste to získali. Nie je to naozaj nič nereálne, len musíte mať plán. Toto je vlastne niečo, čo ja stále hovorím, keď sa to raz naučíš, ako to funguje, tak proste potom to budeš využívať. Toto nie sú žiadne čári, mári, pokusy, že Ježiš, že Bože, kebyže to tak raz bolo, kebyže sa to tak raz stane. Určite ste už zachytili, viete, že robím business mentoring, je to 12-týždňový program. A presne o toto ide. Samozrejme, základom všetkého je nastaviť to myslenie, pretože máme koľkokrát presvedčenia, ktoré nás zbytočne brzdia, alebo ktoré nám nedovolujú si veci predstaviť vo veľkom, ktoré nechceme spraviť, pretože si myslíme, že niekomu môžeme tým ublížiť, hej, hlavne rodine, priateľom. Takže radšej sa stiahneme, aby sme to nerobili. Takže nastavenie mysle je naozaj ten mindset človeka je najťažšia práca. A pritom ide o biznis, hej. Je to najťažšia práca, ale potom máme 4 také hlavné kroky, alebo také hlavné témy, také tie 4 základné piliere každého biznisu. A toto sú veci, ktoré sa naučíte. Toto sa raz naučíš,
Preto je to 12 týždňov, lebo proste sa to treba naučiť, hej, keď ste chodili do školy, tiež ste sa nenaučili niečo za 2 hodiny, hej, že treba sa niečo dobre naučiť a keď sa to raz naučíte, tak vy už z toho budete ťažiť. Samozrejme, môžu prísť nejaké zmeny, ako napríklad teraz prídu zmeny na sociálnych sieťach, na čo som robila v pondelok webinár, ak ste na ňom boli. Prídu zmeny na sociálnych sieťach a keď ich porušíte, budete potrestaní a môžu vám zablokovať len tak nič sociálnu sieť, váš sociálny účet, na ktorom sa prezentujete. Mne sa to teraz stalo akorát s myhalnicami, dávala som fotku myhalnic, vlastne predĺžené myhalnice a si predstavte, že takto máte obrázok, hej. A teraz bolo tam len to oko, ako sa otvorilo a Instagram ma blokol, že proste mám tam sexuálny obsah a narúšam pravidlá Instagramu. Hej? Takže teraz čo? Mám sa nasrať a nevyužívať sociálne siete, ktoré mne prinášajú zákazníkov, vďaka ktorým ja sa prezentujem? No nie, proste prispôsobíte sa tým podmienkam, aké majú. Takže je to naozaj tak a treba si na to dávať pozor, ale chcela som povedať, keď vy sa naučíte tieto veci robiť, tak keď niečo sa naučíte, tak to viete. Keď to viete, tak vám to zrazu funguje a ide. A keď vám to funguje a ide, tak to robíte automaticky, pretože vás to baví, lebo koho nebaví niečo robiť, z čoho má potom dobrý dosah, dobrú odozvu, dobré výsledky. Každého to baví. Takže naučte sa to a keď sa to naučíte, tak vám to potom pôjde. Takže naozaj porozmýšľajte nad tým, čo chcete, aké ciele si stanovujete a naplánujte si naozaj ten váš úspech. Váš úspech budú tie konkrétne body. Ja hovorím, cieľ musí byť konkrétny. Hej, ako som vám hovorila s tým mojím ostrovom, kde som chcela pri mori žiť. Zabudla som dodať, že to má byť slnečný ostrov, kde je teplo celý rok. Takže naplánujte si to konkrétne, pretože ak nemáte konkrétny cieľ, naozaj vyšpičkovaný, špecifický cieľ, tak potom vám príde ten cieľ trošku inak, v inej podobe a vy sa potom divíte, že prečo mi to nevyšlo. Zároveň si naplánujte tú cestu, hej, že dajme tomu, chcete tých 10 000 mesačne, tým pádom je to tých 60-70 eur na hodinu. Ako? Dajte si možnosti, ale napríklad tú cestu si nechajte otvorenú. Nedajte si, že dajme tomu, keď jedna zákaznička kúpi toto, tak k tomu musí kúpiť toto a hento. Tým pádom to zase moc blokujete a nenechávate tie možnosti otvorené, aby mohlo k vám všetko prísť. Neviem, či poznáte tú vetu, že ak chceš rozosmiať Boha, povedz mu o svojich plánoch. A presne toto je to. Keď budete plánovať, že tá zákaznička musí to kúpiť a vtedy prísť, tak môže sa stať, že to tak nebude, pretože tie veci sa dejú nejako, hej? Vy si plánujte, čo chcete, ako chcete, ale nehajte sa. Otvorte sa tým možnostiam, ktoré prídu, pretože to môže byť úplne jednoduchšie, ako vy si teraz myslíte, hej? Môže sa stať, že vy nebudete mať každú hodinu zákazničku, ale budete mať len 4 zákazničky, ktoré prídu na 2-hodinové procedúry a nehajú u vás za 2 hodiny 150 eur. A ste v podstate na tom istom. Dokonca ani toľko nemusíte. Keď vlastne chcete tých 500 eur spraviť denne, tak v podstate potrebujete 4 zákazničky, ktoré prídu k vám a nehajú u vás po 125 eur. A to už není také zlé, či? To už není také nereálne. Takže naozaj nehajte si to, rozmýšľajte nad tým, že aké možnosti sú, čo môžete ponúknuť a ako k tomu. Rozplánujte si tieto kroky. Toto je dôležité, lebo 10 000 mesačne spraviť, keď máš procedúry 50-60 eurové alebo 30 eurové, je, že ty kokso brutálne veľa. Ale ak máš tých 10 000 rozplánovaných na menšie kroky, tak sa už len drž týchto malých krokov. A ono naozaj, ako vravím, každá ste v inom štádiu, hej, ale keď robíme aj ten business mentoring, toto si stanovujeme ako prvé, aby sme to dosiahli. A naozaj, koľkokrát vy nevidíte všetko dookola, čo tam môžete mať, tú vašu výnimočnosť, ktorú vy im dávate. Proste predajte sa, predajte tú svoju výnimočnosť. Ukážte, prečo vy ste lepšie ako tá konkurencia. Pretože konkurencia je v dnešnej dobe brutálna a bude ešte vyššia. Vzniká extrémne veľa salónov, ktoré sú proste po domoch, po bytoch, hej, že vyniknite, ukážte, čím ste špeciálna, buďte tým expertom na trhu. Proste to je, presad sa ako expert a budeš mať zákazníkov, ktorí budú sami k tebe chodiť. Nebudeš potrebovať nejaké nádeje a dúfania a vieru, že raz bude lepšie. Proste
Správ to, naplánuj to a choď za tým, čo chceš. A dosiahneš to. Naozaj to viem sľubiť, že to dosiahnete, aj keď vám to dneska príde nereálne. A snívajte vo veľkom. Snívajte, aj keď napríklad máte nejaký sen, ktorý vám príde, že je nereálny, alebo že bože, tak vzdialený, to je ešte veľa roboty na tom. Nevadí, napíšte si ho raz a raz za čas naň pozrite, pretože čo je dneska nereálne, môže byť o 2-3 roky skutočnosťou. Len treba naozaj sa držať toho, čo chceme a neodbiehať. A neplánujte veci, ktoré vy nechcete. No, menej je viac. Prečo hovorím menej je viac? Ak s týmto nemáš moc skúsenosti, ak ti moc nevychádza plánovanie, neplánuj veľa vecí. Pretože presne ako všetko ostatné sa musíš naučiť. Nauč sa, ako plánovať a potom už ti to pôjde a bude sa to plniť ľahšie. Ja napríklad som tento rok mala 28 cieľov, ako za 2024. Som mala 28 cieľov, ktoré som chcela ten rok dosiahnuť. 25 som dosiahla. 3 mám ešte otvorené, jeden je taký komplikovanejší, ale keď sa makám, tak ho budem mať do konca januára hotový. Druhý je pre mňa extrémne nepodstatný, ale viem, že ho musím spraviť, pretože to je tak, niektoré sú také ciele, ktoré musí človek spraviť, aby sa pohol ďalej. Takže viem, že to musím spraviť a viem, že keď si k tomu sadnem nariť, tak to spravím za tento víkend. Môžete sa ma pri budúcom live streamingu spýtať, či som si sadla na ten zadok a spravila to, ale viem, že proste ho zbúcham rýchlo. A ten tretí, ten bohužiaľ som musela, alebo bohužiaľ z 28.1 presúvam na tento rok z toho dôvodu, že som mala dosť vysoké alebo veľké zdravotné problémy minulý rok, tak sa mi nepodarilo to uskutočniť tak, ako by som chcela. Čo nie je, ale môže byť. Takže naozaj z 28 ešte 2 dotiahnem tento mesiac a ten tretí, ten 28. to je posledný cieľ, ktorý vlastne potrebujem alebo chcem a budem ho mať tento rok. A zrazu si poviete, že wow, 28 vecí, však to sú 4 ciele každý mesiac, to sú 2 ciele každý mesiac, to v podstate každý týždeň niečo sa mi musí splniť, hej. Preto nechoďte do toho s takýmto veľkým množstvom, pretože je to veľa a ak vy neviete ako na to, tak budete sami seba hejtovať, že ste to nedali, že ste to nezvládli, že vám to nejde. Naučte sa to a postupne si navyšujte úlohy pre vás, hej. Pretože, ako som už na začiatku povedala, ak nesplníš veci, ktoré chceš, tak máš zo seba zlý pocit. A zlý pocit mať zo seba je veľmi, veľmi také skľučujúce. Proste bude ťa to ťahať dole, či už energeticky, psychicky a proste nebudeš si veriť potom aj vo veciach, v ktorých si dobrá. Hej? Naozaj všetko je to o tom. Nauč sa, lebo keď niečo nevieme, prečo nerobíme veci? Prečo nerobíte reelska? Hej, si zoberte, že napríklad takéto oko, čo som tam dala, čo bolo sexuálne zakázané na Instagrame, tak dajme tomu, že také reelsko ti bude trvať 2 hodiny. Kým zostrihaš video, kým ho otitulkuješ, kým k tomu spravíš text, kým to postneš, hej? 2 hodiny. A teraz si zober, že kým to spravíš, sú to 2 hodiny, alebo ak si šikovnejšia, tak hodinu. A teraz zrazu ti to Instagram stopne a ty nasrata. Hej? Proste ťa to demotivuje, že dlho ti to trvá, konečne si niečo pekne spravila a potom nespravíš ďalšie reelska. Prečo? Proste stalo sa. Nie. Keď sa naučíš robiť reelska, tak máš za jeden deň naplánovaný celý mesiac a proste ťa to netrvá, ok, tak jeden nevyšiel, no ale mám ďalších 29, ktoré môžu viesť. Hej? Že vy keď sa naučíte veci, tak tie veci vám zrazu idú. To je ako predĺžovanie mechaníc. Na začiatku mi to tiež nešlo a potom som sa tak vymakala, že nový svet som mala do hodiny a pol najneskôr spravený. A proste, wow, zrazu to išlo, hej? Ale nešlo to, že zrazu. Naučila som sa, pracovala som na tom, zdokonalila som sa a zrazu mi to išlo a zrazu som dokázala z toho ťažiť roky. Hej? Takže čo neviete, naučte sa. Vždy to hovorím. Ak niečo nevieš, nauč sa, aby ti to išlo, aby si v tom bola dobrá a potom to budeš robiť automaticky. Predaj, marketing, reelska, všetko sa dá naučiť. Je to len o tom, že je to nejaká činnosť, ktorú teraz nevieš, ale naučíš sa ju a budeš z nej ťažiť roky. Preto koľkokrát niekto, že 12 týždňov business mentoring, že to bude náročné. Nie. Učím ženy, ako robiť veci jednoducho, ako predávať bez toho, aby predávali, hej, ako robiť marketing bez toho, aby každý deň 2 hodiny sedeli na tých telefónoch a robili tam reelska. Nie, o tom to není. Proste je to o tom, aby si našla tú svoju jednoduchú cestu. Nauč sa, hej, máme 10 biznisových stratégií, ale pre teba môžu fungovať len 3. Tak využívaj tie 3, na čo tých 7, ktoré nechceš. Proste, chápete? Nechcem tu zachádzať inde, ale len aby ste mali predstavu o tom, že keď sa to raz naučíš, tak ti to bude fungovať, hej? A ja vám ukážem teraz môj minuloročný visual board, aby ste vedeli,
kde nerobiť chybu a čo robiť a čo nerobiť. Ako viete, auto, už som vám vysvetlila, nebol môj sen, úprimne, a mám ho tam a vôbec ma nezaujíma a tento rok ide určite preč a ide tam môj biely Jeepák, pretože ten chcem a za ten budem robiť všetko, aby som ho mala. Potom som tu mala, že finančná sloboda, ako neviem, pozerám, že niečo píšem v slovenčine, niečo v angličtine, hej, takže využívam jazyky ako vládam. Finančná sloboda. Predstavovala som si to inak, predstavovala som si finančnú slobodu, že budem mať proste milióny na účte a budem môcť robiť, čo chcem, ale to je presne to, že som to zle zadefinovala. Finančná sloboda bola to, že som mala vždy viac peňazí, ako som dokázala minúť a my žijeme dosť nadštandardne a aj napriek zdravotným problémom a tomu, že nám padli minulý rok 2 biznisy, tak sme mali stále viac peňazí, ako sme dokázali minúť, čo je úplne že super. Takže to je druh finančnej slobody. Online biznis, školenia, ak to tu vidíte, nevidíte, lebo sa mi to odráža všade svetlo. Online biznis, konečne som spustila online školenia, hej, takže check, spravila som. Prenajímam byt. Vôbec nemám záujem prenajímať byt. Ja neviem, ja som si to tam dala z takého logického hľadiska, hej, že je to super pasívny príjem, zainvestovať do nejakej nehnuteľnosti a prenajímať ju, ale ja vôbec mám na to náladu. Ale pred pár dňami nám došlo s manželom, že čo by sme chceli a čo si vieme predstaviť. A to bude vlastne taký ten prenájom bytu, musím to tam trošku zmeniť, aby to lepšie bolo. Sociálne siete, hej. Myslela som si, že rozbehnem na sociálnych sieťach viacej ten biznis, ale tým, že som 4 mesiace nebola vôbec minulý rok na sociálnych sieťach zo zdravotných dôvodov a poďalšie som pretriedila sociálne siete, som odstránila cez 5000 followerov, čo je dosť, ale mala som takú potrebu to nejako si prečistiť, hej, že ono nie len, že okej, naozaj som lípla na tom, že mám tam followerov a že proste čím viac followerov, tým lepšie, ale zistila som, že keď sú nefunkční ľudia, tak je to v podstate ako keby, že sa stretávam s mŕtvými ľuďmi v mojom živote. A preto som naozaj spravila ten krok, že som ich odstránila. Dokonca teraz ešte v januári 1.1. som odstránila ďalších 300 kontaktov len na Instagrame, pretože Instagram to tam dokonca aj vyhadzuje, že neaktívni ľudia alebo už neaktívne účty, tak proste všetko som odstránila. A zrazu tým, že som odstránila toľko veľa ľudí, mám podstatne lepšie dosahy. Akože to je logika, čo? Takže naozaj, ak máte zbytočne veľa ľudí vo svojich followeroch, ktorí už sú možno neaktuálni alebo vám nič neprinášajú a vy im tiež neviete nič priniesť, tak sú zbytoční. Potom som zdravá a možno preto som asi mala tieto zdravotné problémy, aby som si uvedomila, aké veľmi dôležité je to zdravie. A aj keď som mala pocit, že robím pre seba veľa, tak k tomu, koľko som veľa pracovala, koľko som veľa času investovala do rôznych iných vecí, tak som to zdravie len tak povrchne sa starala. Takže naozaj minulý rok mi ukázal, že môžeš mať peňazí, môžeš mať kariéru, môžeš mať milujúcu rodinu, milujúceho manžela, ak nemáš zdravie, tak na ničom inom fakt nezáleží. Ľudia, som ráno nevedela vstať z postele, bože, mi sa ešte teraz tlačia slzy do očí. Ja som mala také neskutočné bolesti, že mi hrozilo, že skončím na vozíku a to boli potom psychické, že ty kokos, prečo ja, hej, ale vravím si, OK, všetko sa deje skrz niečo, brať to tak, že prečo sa deje. A na základe toho mi prišiel MLM business, ešte MLM, multilevel marketing. Ja som už 2 roky túžila potom robiť s nejakou firmou a nevedela som s akou. Chcela som buď zdravie alebo krásu, pretože toto je oblasť, v ktorej sa vyznám, v ktorej som dobrá a chcela som to využiť pre vybudovanie si pasívneho príjmu. No a tie 2 roky som skúšala rôzne firmy, chcela som to neskutočne, že musím, že proste v tom multilevel marketingu sú peniaze. Ja viem predávať, ja viem tých ľudí oslovávať, ja proste potrebujem len produkt, ktorý je pre mňa dobrý, ktorému verím. Nechcela som ísť do make-upu, hej, pretože poprvé som ani nenašla žiaden taký dobrý make-up a poďalšie je hrozne veľa dobrých make-upov v parfumérkach alebo takto. Chcela som fakt, že to zdravie, takže som mala rôzne kúry, som skúšala, hej, čajové, aloe, kolagén a neviem čo. Ale za mňa nebol žiaden produkt taký, ktorý by som povedala, že tento chcem a s týmto chcem spolupracovať.
No a nakoniec, ako som ochorela, tak mi prišli do života neuronáplastie a mne po 4 dňoch neuronáplastie zabrali tak, som mala 2 rôzne druhy, pretože jedna bola na celkové telo, druhá bola od bolesti a po 4 dňoch ja som sa vedela ráno postaviť z postele. A to bolo pre mňa, že brutál. Tak som rovno objednala veľký balík, ten balík stojí nejakých 650 €, hej, tam máte rôzne náplasti, aby som to vyskúšala, keď to je, dala som to sestre vyskúšať a tak ďalej. A zrazu, chtiac, nechtiac, sa mi podarilo si vybudovať multilevel marketing. Už po 4 mesiacoch som nemusela nič objednávať, pretože ľudia objednávali vlastne cez ten môj link, tam vždy dostane človek link, na základe toho linku má rôzne výhody pri nákupe a ja som si vybudovala pasívny príjem. Za december mi prišlo nejakých 400 € na províziách, čo je v podstate za, akorát som sestre hovorila, že to asi ani nemôžem povedať nahlas, pretože to boli možno nejaké 2-3 hodiny práce. Tým, že je to produkt, ktorému verím a ja viem, že vy máte v salónoch takisto len produkty, ktoré veríte, tak oni sa musia predávať sami. To je to, že predaj bez predávania. Hej? Ja nikoho netlačím, nikomu nehovorím a vravím, chcem sa k tomu viacej venovať tento rok, lebo sa to učím. Pre mňa network marketing je tiež niečo nové, hej, je to nová skúsenosť a ja určite nechcem ísť cestou, že budem písať ľuďom. Mám jedinečnú príležitosť a neviem, aké tie texty chodia, čo ma už len vytáča, keď otvorím niečo také. Takže nie, chcem to naozaj seriózne vybudovať, verím tomu produktu, brutálne to pomohlo mne pri bolestiach. Máme s tým dobrú skúsenosť, naozaj z 10 9 ľudí objednáva znovu samých od seba, pretože im to pomáha. Sú na chudnutie, sú na pleť, akože kožné problémy, hej, alebo taký glow, keď chce niekto získať. No je tam toho veľa, nejdem vás to s tým zaťažovať, ale fakt, ak hľadáte nejaký pasívny príjem, porozmýšľajte nad tým, že či si viete predstaviť ten network marketing, pretože ak máte salón, tak toto je súkrový doplnok, vďaka ktorému môžete zarábať pasívne tie peniaze. Ak chcete so mnou spolupracovať, tak mi napíšte, môžeme si o tom viacej povedať. Nechcem do toho rozoberať, len že vidíte, že mám tu business mentoring a ten sa stal. No a potom mám tu, že sa veľa smejem, budem v pohode a budem sa zabávať a tak to bolo. Ja som sa tento rok, my sme sa presťahovali na Slovensko a tým, že som mala rodinu pri sebe, ľudia, ja som zažila veci, ktoré, proste tá rodina je pre mňa veľmi dôležitá. A to bol tak krásny pocit proste ísť len tak na kávu k sestre, alebo stretnúť sa s kamoškou večera, ísť sa prejsť, ísť grilovať, zavolali sme sa stretli na grilovačku, takže pre mňa to bolo veľmi, veľmi dôležité. Môj čas, toto bolo veľmi, chcela som si nájsť čas na seba, no tým, že som bola chorá, som si ho aj našla, takže som mala viac času na seba, ako som chcela, pretože ak náhodou som sa cítila lepšie, alebo som chcela, že už robiť, tak ma telo znovu položilo a vrajím si OK, takže ja som minulý rok premeditovala veci ako bez sna, takže naozaj tak, robím ľudí šťastnými, mám moju značku Petra Schreiber, konečne zo všetkých značiek, čo som mala, tak som prešla naozaj kompletne na Petra Schreiber, pretože asi ma to vystihuje najviac. Takže naozaj tie veci sa naplnili tak, ako sa mali. Dostala som sa na Ibizu tento rok, čo som si prijala. Mala som krásnu oslavu narodení, čo som si prijala už pred 3 rokmi, že keď budem raz oslavovať okrúhlicu, tak ju chcem oslavovať na Slovensku a vo veľkom. A všetko sa mi splnilo. Aj napriek tomu, že ten rok bol veľmi bolestivý, že nám padli 2 super rozbehnuté biznisy, pretože sa zmenili zákony a človek mení, Pán Boh mení, tak to bolo ťažké a ten rok bol naozaj fyzicky a psychicky veľmi náročný, tak aj napriek tomu bol ten rok, ako som si plánovala. Dokonca ja som si plánovala, ľudia, čo ja vám poviem. Ja dokážem už veľmi dobre manifestovať, hej? Neviem, či sa vyznáte v manifestáciách a v takýchto veciach. Mne to ide veľmi dobre a veľmi rýchlo, čo som si všimla. A ja som si v januári plánovala, keď sme sa sťahovali na to Slovensko, že chcem byť tento rok kráľovnou pre svojho manžela, že nech sa o mňa viacej stará. A som si to tak predstavovala, že ako budem sadať do toho auta vzadu a on mi otvorí dvere a ja si vzadu sadnem a ona bude voziť, bude ma obskakovať, spraví mi jesť a proste bude sa mňa starať, hej, keď treba niečo upratať alebo tak proste všetko zariadi, pôjde na nákup. Ľudia, mne sa to stalo, mne sa to splnilo, ale zase inak, ako som si plánovala. Ja v momente, keď mi manžel otváral dvere, viezol ma k doktorovi,
mi otváral zadné dvere a ja som si sadala, ja som dostala takú facku, že on presne to, čo som chcela, aby sa o mňa staral, aby to tak bolo, tak presne to sa stalo. Ja som si zabudla v tej vizualizácii, v tej manifestácii, čo som robila, že chcem dosiahnuť, zabudla som povedať, že chcem byť zdravá. A toto ja keď som pochopila v rámci koksu, to sú tie malé detaily, na ktoré my zabúdame. A preto vám vravím, dajte na to, že dôsledne, dajte si radšej na tento rok len 4 ciele, alebo 3, to je úplne jedno. Dajte si jeden pracovný, jeden súkromný, jeden osobný. Dajte si tieto 3 ciele, presne si ich vyšpičkujte, ako majú byť a spravte si potom z nich mesačné ciele a týždenne ciele. Ak chcete možno, že aj denné alebo hodinové, ako v salóne, hej, záleží od toho, ako vám to viacej vyhovuje. A choďte naozaj každý deň, krok po kroku k tomu, aby ste ich decembri splnili. No a ak to chcete zrýchliť, tak si pozrite môj business mentoring program. Viete, čo dávam tu link, nedá sa na Instagram dať link, takže choďte najlepšie na bio si kliknite na Linktree a tam nájdete business mentoring, začína 25. januára. A ak chcete naozaj na tom pracovať, ak chcete viac od tohto roku, a ja hovorím, ak chcete mať ten najlepší rok vášho života, tak spravte niečo, spravte ten prvý krok a rozhodnite sa, že tento rok, áno, tento rok bude môj. Poďte do toho a uvidíte, čo sa dokáže stať s vašim životom za 3 mesiace. Takže tak, ja 3 mesiace je rýchlo doma. Ubehne to rýchlejšie, ako si predstavujete. Takže toto v skratke k dnešnej téme. Prestaňte robiť to, čo nechcete, pretože vás to nebude baviť a nebudete v tom úspešná. Robte len to, čo chcete, začnite v menšom a potom si nakladajte. Viete, vy keď si dáte teraz 3 ciele a dajme tomu ich splníte na tom business mentoringu za 3 mesiace, tak máte stále ešte 9 mesiacov. Stále si viete ten cieľ doplniť, stále viete niečo viac spraviť, hej, niečo navýšiť. Proste hore sa dá ísť vždy. Dole idete len, ak to nechávate na náhodu. Ak to nechávate na náhodu a na mieru, na to, že raz bude dobre. Takže tak, plánujte vo veľkom, robte veci vo veľkom, naučte sa to, čo vám nejde, aby vám to išlo a zvyšok potom už príde. Také samé od seba. No, ono sa to potom tak samé stane a ľudia hovoria, že aké šťastie mala. Takže týmto vám prajem krásny deň. Užite si dnešný deň, zarobte peniaze, rozmýšľajte už nad tým, aký chcete mať tento rok. Pozrite si business mentoring a vidíme sa naživo zase v budúci pondelok s novou témou, ktorú takto z hlavy neviem, ale je na Instagramu, takže si ju pozrite. Ahojte. Pozerám ešte, že tu máme nejaké otázočky a Recording stopped. A vypínam.